akej zostave bude FK Poprad a mužstvo nastupovať do tej novej sezóny, ktorá nás čaká od 6.8. Aký káder je teda k dispozícii a aký je záverečný verdikt ohľadne príchodov tých nových tvári, ktoré sme videli v príprave? Tak úplne o základnej zostave ešte by som nechcel. Samozrejme, už ju máme na 90% v hlavách. Jak by sme chceli vyjsť na ten prvý zápas, ktorý nás čaká. Som rád, že sa nám podarilo vlastne ten káder doplniť a rozšíriť v podstate trošička, pretože hlavne ten koniec sezóny nám ukázal, že ten káder bol dosť úzky a pri zraneniach a pri tom, že tí niektorí hráči vlastne hrali cez víkend aj za Ačko, aj za Bčko, to bola nutnosť vlastne tento káder doplniť. Som rád, že pomaly do každej rady sa nám podarilo doniesť aj skúsenosť, ale aj mladých talentovaných hráčov, ktorí si myslím, že majú budúcnosť. Takže z tej obranej rady tam je vlastne mladý hráč Jan Hatok, ktorý posledne pôsobil v Dolnej Ždani, ale má skúsenosti s českou druhou ligou, hrával pravidelne za Karvinu druhú ligu. To je vlastne teraz nováčik českej ligy. Do tej záložnej rady som rád, že môžeme privítať v týme vlastne Mira Daška, ktorý už pôsobil v FK Poprad a v podstate v kabine je ako doma, pozná sa s tými chlapcami, je to štítový vlastne záložník, defenzívny hráč, ktorého sme potrebovali, pretože ten typ nám tam si myslím chýbal. A potom skúsený Miro Poliaček a potom talentovaný Peťo Ľubčo, ktorý prichádza vlastne na hosťovanie, zatiaľ na polročné hosťovanie zo Žiliny, je to hráč Meška Žilina, ktorý hráva ligu za Meška Žilina. No a potom na tých krajných postoch sme získali dvoch hráčov, a to je Mario Kurák, ktorý posledne pôsobil v Banskej Bystrici, a na druhej strane je to Viktor Maťaš, ktorý prichádza z Hanisky. Je to mladý chlapec, 23-ročný, ktorý to má pred sebou, ale myslím si, že svojim tréningovým prístupom a v podstate aj tými vystúpeniami v druhej lige nás presvedčil o tom, že tú šancu si zaslúži. My sme sa už pred časom bavili o tom, kto už v drese FK Poprad nenastúpi, ale keďže sa Ačko doplnilo teda od týchto hráčov, o ktorých hovoríš, tak by som sa chcel opýtať na to, či aj teda niektorí hráči sú dočasne preradení do Bčka, alebo sú takéto prípady? V podstate ani nie do Bčka. Zatiaľ sa jedná o dvoch hráčov, to je Filipa Ľudka a Lukáš Janigloš. Ja by som bol rád, aby pôsobili minimálne v druhej alebo v tretej lige. Jednáme o tom, aby tí chlapci, najmä zatiaľ čo sa týka Filipa Poľudku, aby nastupoval v druholigovej spiske Novej Vsi, pretože to zápasové vyťaženie by asi v Atime momentálne nemal také a chcem, aby ten chlapec hrával, takže je to na kluboch, ako sa dohodnú vlastne. A potom je to Lukáš Janigloš, kde bol záujem prejavený z treťoligového svitu. Hovoríme to zasa na kluboch, ako sa dohodnú. Ja by som bol rád, keby tí chlapci pravidelne hrávali a za pol roka, vlastne, keď zasa nazberajú hernú prax v týchto súťažiach, aby sme ich zasa videli, ak sa posunuli. Myslím si, že to bol zápas s Trenčínom, ten prípravný, kedy štartoval Jakub Ďabelko, taktiež sa objavoval Roman Konečný a taktiež proti Haniske prekvapil príjemne Lukáš Bednárčík. Čo tieto tri mená? Tak, títo chlapci samozrejme začínajú prípravu s B-tímom. Je to taká adaptácia vlastne potom na prechod do toho mužského futbalu. Hej, musia sa s tým oboznámiť. Určite sú to vývojaschopní chlapci. Sledovali sme ich aj teraz v prípravných zápasoch Bčka, či už to bolo vo svite. Myslím si, že perspektívu majú a určite, keď budú podávať dlhodobo dobré výkony, tak sa s nimi počíta aj v A-tíme. Rozumiem. Nakoniec ma ešte zaujíma, ako by si hodnotil tú prípravu. Niektoré zápasy sa nám podarilo vyhrať, boli tam aj prehry. Predsa len príprava nezrkadli to, v akej kondícii je mužstvo, ale možno aj mnoho toho, čo sa skúša, akým spôsobom sa, povedzme, pristupuje k systému a tak ďalej. Aká bola príprava z tvojho pohľadu? Tak v prvom rade si myslím, že ja v príprave neži by som vôbec neriešil výsledky, ale tam myslím, že v príprave to není až tak podstatné. Pretože hlavne ten prvý týždeň, kedy sme, myslím, utrpeli so spiskou prehru, sme skúšali asi 10 nových hráčov, takže tam sa nedá ani rozprávať o nejakej zohratosti. Chceli sme vidieť tých hráčov vlastne v zápase. Po tom týždni vlastne domácom prvom sme absolvovali veľmi kvalitné, si myslím, herné sústredenie v Čechách, kde sme zohrali tri prípravné stretnutia a postupne s Fritkom Istkom remíza 1-1, s Pardubicami výhra 3-2 a posledný zápas prehra so Znojmom 2-0. Hlavne tieto zápasy si myslím, že nás preverili po všetkých stránkach, jak po kondičnej, tak po taktickej. Ukázalo nám
niektorí hráči si popýtali vlastne tú základnú jedenástku, ale hlavne nám to ukázalo, na čo chceme ešte určite popracovať. Tie zápasy mali taký podobný priebeh, vždycky ten prvý polčas nebol úplne ideálny, ten druhý polčas práve, že sme mali viac hry my. Súvisí to samozrejme aj s tým objemom tréningov, ktoré tam boli, pretože sme boli v plnej zaťaži, ale hovorím, veľmi dobrá herná previerka pre nás, ktorá hneď po príchode si myslím ďalej pokračovala v zápase s Novým Sončom, ktorý sme zvládli si myslím aj výsledkovo, ale aj herne, hlavne druhý polčas si myslím, že ma znesol parametre, ktoré chceme ďalej. Posledný zápas, ktorý sme absolvovali, bol s Liptovským Hradkom. Si myslím, že takisto výsledkovo 3-0 dobre, aj keď ten polčas bol 0-0, ten mančaft sa trošička ťažšie rozbiehal prvý polčas, ale hral do plnej obrany. Ja som chlapcom hovoril, že v podstate toto nás možno aj čaká teraz v tej druhej líge, takže bola to zasa dobrá previerka. Myslím si, že tiež zápas v dobrom tempe. No a čaká nás ešte generálka z Banskou Bystricou túto sobotu, ale tým, že tá liga sa o týždeň preložila, tak budeme sa snažiť ešte jedného supera budúci týždeň absolvovať. Rozumiem, takže moja otázka už len na záver, za akým cieľom vchádza do novej sezóny FK Poprad A tým? Tak vedenie nám vytvorilo maximálne podmienky k tomu, aby sme nehovorili len o tej šestke, ktorá je samozrejme nejakou nutnosťou a povinnosťou pre nás. O tom, to je pre nás jasný cieľ, ale určite budeme chcieť, aby FK Poprad mutil vody hore v tabuľke, aby sme dotiahli FK Poprad na tie najvyššie priečky. Ďakujem pekne a budem držať palce. Ďakujem pekne aj my.